Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým plus TV Joj, a o aktuálnej situácii a vývoji na našej politickej scéne sa budeme rozprávať so stand-up komikmi Matejom Adámim a Samom Trnkom. Dobrý deň. Dobrý deň. Momentálne sme sa dostali do situácie, keď v podstate Olano pristúpilo k riešeniu krízy spôsobom, že sa zdalo 10 podmienok, na čo prezidentka zareagovala pozvaním do paláca tie najzasadnejšie výroky by som teraz poprosila z režie, aby sme si pustili. Problém tejto krajiny sa volá Igor Matovič. Keď moja osobná pozícia má byť cena za to, že Igor Matovič opustí vládu, ja túto cenu prinesiem. Keď pomoc ľuďom podporia, Igor Matovič z vlády odíde. Z reakcie strany SAS som sklamaný. Ako by im ani nešlo o ľudí a o osud Slovenska ale len hľadanie si zámienky na útek pred zodpovednosťou. Tiež pána premiéra požiadala, aby mne aj verejnosti čo najskôr predstavil spôsob, akým bude jeho menšinová vláda vládnuť a ako bude získavať v parlamente potrebnú podporu pre dôležité zákony. Lebo vláda bez väčšinovej podpory v parlamente je znefunkčnenou vládou. To vážne musel čakať pán minister financí s týmto krokom do poslednej hodiny pred podaním demisí. Na riešenia pokračuje nekonečný seriál, ktorý už ale nikoho nezaujíma. Takto sa vládnuť nedá a nemá. Hovoriť dnes jedným dychom o zodpovednosti a zároveň prísť s novými podmienkami v poslednej chvíli je hlboký rozpor medzi slovami a skutkami. Nevystala v súvislosti s toto témou taká, neviem či zásadná otázka, ale taká pomerne pre mňa výrazná. Je toto ešte vôbec na smiech, keďže tu mám dvoch stand-up komikov? Na tomto asi 18 vecí na smiech. Ja, ja sa nesmiem. Ja, ja, ja už normálne, ja som, ja som v stave, že otvorím noviny, zakričím, čo do... už zase boha, zavrem noviny a v tomto ja som v stave. Že to, naozaj, keď keď som zistil, že Matovič má 25% po voľbách, tak som si hovoril, že nejako to asi dáme. Nebude to ľahké, nebude to, že príčetné, ale nejako to asi dáme. On predčil všetky moje najhoršie predstavy. A to teda ja mám bujnú fantáziu. Toto, čo sa deje teraz, nesmejem sa. Ja to akože beriem to na vedomie, ale potom to tak nejako vytesňujem. Radšej sledujem, ja neviem, že v Amerike má Trump problémy, lebo to, je ďaleko. Aspoň. Lebo schovával tajné dokumenty. Áno, áno. To je aspoň akože čitateľný problém. Toto je pomerne, že veľmi zle čitateľné. No to som si odnesol, že ty si kupuješ ešte tlačené noviny. To bol taký, o, taký obrat. <laughs> ja si kupujem noviny, ale nie sú tlačené. Nič na tom Trumpovie, že on podľa všetko na ne nevedel, čo tam bolo. On jednoducho mal to doma a nikdy sa na to nepozeral, tak, ako sa nepozeral na nič, čomu nosili jeho poradcovia a ministri. To je, a povedal, povedal. Že je to moje. Áno, ja tak tie čajky, v, hľada sa Nemo. Maj, maj. <sík> tak toto bol Trump. On vraj, vraj to, to je pomaly, že porucha, že on má oh, svoje priestory zahnojené všelijakými takými, nie že trofejami, ale takými čo to suveníry z toho, čo robil že proste on, on to tam bere nedá sa tam chodiť pomaly pomedzi to, ale on proste hromadí nejaké veci, čo s ním súvisia však preto bol taký smutný, že nevyšiel ten útok na kapitol 6. januára pretože keby sa to bolo stalo tak má na stene zavesenú hlavu Majka Pensa a doteraz je tam voľné miesto pre ňu a furt to tam nie je ale nie je aj Igor Matovič aktuálne v pozícii ministra financí tiež na úrovni tých čajok, zhľada sa nemo? Že Nie, to je podľa mňa veľmi... Možno pomôže, keď si to pretavíme do nejakej situácie, ktorú, niekto, ktorú sme už zažili, čo teda o ministrovanie v mojom prípade nie je to som ešte nezažil. Ale pokiaľ si predstavíme, že Matovič je náš spolubývajúci v byte, kde, ktorý obývame viacerí v podnajme, tak Matovič je ten, čo sa s ním nedá dohodnúť na ničom. Treba po ňom upratovať všetok bordel, huláka do noci. Keď sa vyzbiera ju peniaze na nájom, on ich preslope a platí celej krčme, aby bol populárny. A potom, keď jeden z nájomníkov povie, že toto sa už nedá, fakt je, ako, že buď sa to zmení, alebo odídem, že buď odíde on, alebo ja, tak proste sa to necháva vyhniť s tým, že na poslednú chvíľu ten uh, Matovič, ten podnájomník, určí nejaké podmienky tomu, čo má odísť, že budeš, budeš uh, čistiť záchod iba ty, budeš ty vynášať smeti, všetky tie uh, srágory, čo sa tu vyrobia, tie padnú na teba a potom ja možno odídem. <laughs> čo je absurd. Presne, jediný človek ako Igor Matovič dokáže odchádzajúcej strane dať podmienky aby odišiel on. To je, to je úžasná vec. A krásne na tom je, ako prakticky všetci z Oliano vravia, že no, my sme urobili všetko, čo sme mohli spraviť za tie dva mesiace a v jednoho toto je na stole. Podľa mňa im asi mal Sulik pred tými dvoma mesiacmi vysvetliť význam slova ultimátum. Lebo mne sa nezdá, že, že to chápu. Lebo v posledný deň, ako už on podal demisiu, tak tá najčastejšia veta bola stále vidíme priestor na rokovania. <rý> <rý> ja som no, ultimátum doteraz chápal tak, že do istého momentu sa niečo má stať a ak ano. nie, tak... O, že buď sa, sa to stane, alebo sa stane niečo iné, takáto je jasná podmienka, <rý> pretože ultimátum. Lebo to je že to posledné. Že tuto už je tá posledná hranica, za ňou už není nič. A čerešničku na to dal Eduard Heger, keď povedal my sme strašne sklamaní z toho, že sa aj nepristúpila na naše ultimátum. <laughs> tak to sa vládnuť nedá. <laughs> <laughs> Nie, ale práve na to som sa chcela opýtať, že tá reakcia Eduarda Hegera, že je sklamaný, sa mne osobne z toho novinárskeho pohľadu zdala trochu absurdná, lebo veď tam ten deadline bol. A vedelo sa, že 31. Proste S.A.S. dá demisie a Sulík povedal, že dá teda demisiu až po vláde, ale urobil tak ešte pred vládou. Ale nič to nemení na tom, že ten dátum bol finálny. Na druhej strane, ale Richard Sulík hovoril, že vlastne tie nejaké, nejaký návrh zo strany Oleno mal prísť vlastne ako keby toho 30. Ale pritom od začiatku sa skloňoval dátum 31. Čiže... No, čo to zbytočne komplikujem, podľa aj. mňa. Sulik urobil jednu chybu. Sulik dal dva mesiace uh, hentým ľuďom v OLANO na porozumenie uh, hĺbke tohto problému. Uh, s tým, že dva mesiace sú luxusný čas aj pre menej bystre hlavičky. Ale v strane OLANO to pochopili asi, akože teraz ideme na dovolenku, lebo máme dva mesiace čas. Ja to poznám z vysokoškolských čiast, tiež som sa učil dva dní pred skúškou. Ček, on... Neočakával by som to od ľudí pri moci, že sa takto budú chovať. A potom zrazu na poslednú chvíľu, podľa mňa, to Matovič poslal odfotené z papiera, z toho Španielska, kde bol na dovolenke, to oh, poslal tých 10 bodov načmaraných rukou na papier, odfotené Hegerovi do mobilu, že toto im daj. Zároveň ale Matovič včera na základe požiadavky SAS, ktorá povedala, že sú ochotní sa o tých 10 bodoch baviť, aj keď nie teda so všetkým. Že nie teda o všetkých, lebo nevšetky sú pre nich priateľné, ale Richard Sulík povedal, že musí teda odstúpiť Igor Matovič. Na čo Igor Matovič včera na teda 30. výročie ústavy zárgoval tým, že on nevidí dôvod, prečo by mal odstupovať, ústupovať SAS? nikdy nevidí dôvod na čokoľvek, čo sa mu nechce robiť. Ale ono to bolo už od začiatku, keď oni povedali, že podľa nás sa aj tak rozhodne v posledných hodinách. No to ja si poviem, keď sa mi dva mesiace nechce nič robiť. A tak ako sa Ja si nemyslím, že to bola úplne chyba tie dva mesiace, pretože Sulík dokázal niečo, čo veľmi málo politikov u nás dokáže. On dva mesiace tvrdil to isté. Mhm a a im to, no to je, im to aj tak nedošlo. To je neobvykle ináč a dobrá no. práca. <laughs> je, je Takže potom Igor Ratovič prišiel so svojím desatoro, ktoré <laughs> hneď prebo nezostaneš. <laughs> no. Zniesol to z hory na Ibize až, až do budovy slovenského parlamentu a ne, to nemal dalo. to nemal to ten efekt ako 2000 rokov dozadu. <laughs> Vácej. Mojžiš bol Vácej. <laughs> ja, ja. To už len 40 rokov budú blúdil popuštiči. Ja, no, áno. Takže dva mesiace sú vedľa toho ako nič? je to naozaj, že rozum pri tom zastáva. Podľa mňa, keď má Matovič tlačovku, niekto vzadu v tej, z tej novinárskej obce by mal mať taký ten klakson na, na tú gumu. A vždycky, keď povie Matovič nejakú z tých svojich perál, tak by urobil... Aby sme si pripadali... Aby tá tlačovka mala náležitú atmosféru cirkusu. Lebo toto je. Úplne by stačilo, keby tá pani alebo pán, ktorý prekladajú do posunkovej reči, vlastne celý čas urobili iba, že... <laughs> Pre, Pre ľudí, ktorí nás, ktorí nás len počúvajú, upresním, že Matej Adami si práve robil facepalmy na čelo. Uh, zároveň o, také, o takýto cirkus, ale už pred časom uh, na tlačovke postarala pani uh, Jana Bito Ciganíková, mm. keď vtedy po operácii očí a o to, a potom, čo Oľano teda nevydalo Roberta Fica na väzobné stíhanie, uh, tak vlastne sa zahrala na Igora Matoviča a narušila tlačo tlačovku uh, Igora Matoviča a Olano uh, s tým, že, mu, že či mu to nie je hlúpe, mm. A, a že či si uvedomuje, čo robí, keď vlastne aj vtedy útočil na tú SAS, ktorá hmm. za to vydanie Roberta Fica na väzobné stíhanie, stíhanie hlasovala. Čiže náznak tu už bol. <laughs> priamo od koaličného partnera. No, zase nehovorme si, strana SAS vyzerá v tomto spore solidne len preto, že je v spore s Matovičom. A že v koalícii majú o, tak o, zaujímavé fenomény, ako je o, Boris Kolár a Veronika Remišová. Ináč toto je... Pardon, prepačte, po... prepačte, iba Arpad Šultes, si to ty? <laughs> toto je podľa mňa jedna z vecí, prečo neúspeli tie prvotné návrhy zo strany Eduarda Hegera, napríklad keď mu 6 týždňov trvalo priznať na to, že keď Mária Kolíková povie, že s Igorom Matovičom sa nedá vládnuť, tak jeho povie bola, tak čo keby ste nechodili na koaličné rady? Potom by to bolo super, ne? Lenže Veronika Remišová, lenže on zároveň dal podmienku, teda navrhol, že aby na koaličné rady chodili iba predsedovia strán. No pokiaľ tam dvaja nemajú byť, tak tam bude sedieť Boris Kolár a Veronika Remišová. Oni podľa mňa sa proti tomu vzbúrili, lebo oni dvaja si tam včas nemajú veľmi čo povedať. Lebo to oni dvaja by sedeli na káve a to by bola tá koaličná rada. Ale oni nie sú kompatibilní. Ona, je pre neho Ona nevie, nič o vlekoch, keď sa jemu sa nepostaví, keď ju vidí. Takže to, je potom ťažko... Tie rokovania by k ničomu nedošli. Neboli by plodné. Ne, ne, čo ma privádza k tomu, že do sme rodina vstúpila Romana Tabák. A Jan Krošlak. A tu si dosaďte vlastný vtip o dvojchybe. <laughs> <laughs> to to bol taký tenis, te, te, tenisový, ten, tenisový vtip. Aký očakávate, že to bude mať vývoj? Lebo v analýzach na hrane, teda v diskusnej relácii TV, TV Joj, bol včera hostom Boris Kolár, ktorý tak v podstate otvorene povedal, že nože v pondelok proste bude menšinová vláda. Pritom práve on uh, tvrdil tie dva, menš me tie dva mesiace, uh -huh. že menšinová vláda je nezmysel. Uh -huh. Čo sa stalo? No, Asi to hovoril len tak motivačne. <laughs> No zjavne on do tých vecí nejako nezasahoval, lebo on povedal, čo mu ležalo na srdiečku, potom to zopakoval a teraz to vyzerá tak, že tá menšinová vláda bude, tak čo môže. A novým ministrom školstva možno bude Richard Vašečka? No. Tak ja pôjdem. <laughs> Pán Trnka, vy máte aké staré deti? No, jedno už je na druhom stupni a prvé je ešte v plienkach. No, tak to prvé, nebojte sa, že príde domov a začne vám vysvetľovať, ako je to s tou ejakul ej ejakuláciou mimo pošvu. Našťastie už, myslím, že je mimo obliga, od nás dostalo základy sexuálnej výchovy, takže nejaký vašečkov prípadný program by prišiel už s, po s krížikom po funuse. Tia ja na to nemám žiaden názor, pretože neviem, čo by ten človek chcel presadiť ako minister školstva. Ale keď sa pozrieme do minulosti, tak rok a pol je príliš málo času na to, aby na takom ministerstve čokoľvek presadil. Sa pozrieme, ako dlho trvala reforma vysokého školstva. Takže... Kto vie? Zároveň podľa mojich informácií, teda z prostredia Olano, to mal sa by mal toto ministerstvo uh, Richard Vášečka, aby som náhodou nepovedala Michal, to by sa pán sociológ veľmi nepotešil. A uh, Richard Vášečka. Bol nefer k tomu kvalitnému človeku, tak ano, to vymeniať. Ale teda, že Richard Vašečka by mohol hypoteticky toto ministerstvo dostať práve preto, že Kresťanská únia na čele s Annou Záborskou sa radikálne, radikálne postavila za teda Igora Matoviča s tým, že ak by teda došlo k jeho zosadeniu, tak oni by odišli. A teda neboli by jediní, možno by boli následovaní osobnosťami z klubu Oľano, ako je ako je pán poslanec Kuriak napríklad. To sú tie osobnosti? Alebo tí nezávislí. No. <laughs> no, Môžu tí obyčajní. Alebo ľudia. To by mohli byť. <laughs> o, tom sa, o tom by sa malo viac hovoriť, že čo by sa... Alebo keď si prečítame mnoho, mnoho, mnoho komentárov za posledné dva mesiace, tak väčšina z nich má rovnakú líniu, ako je možné, že ten premiér je tak slabý, že neodvolá bývalého premiéra pre dobro tejto krajiny. To je tá otázka, ktorú si kladli mnohí. A ja by som to nevidel až tak jednoducho a z dvoch dôvodov. Prvý je, že ako keby sme nevnímali veľmi hĺbku ich vzťahu, ich dvoch. Lebo nie je to len o politike, je to o ich hodnotách, je to aj o ich viere. Plus, ako má Heger pozíciu v tej strane a vďaka čomu. A aj, aj vo väzniciach bývajú návštevné hodiny. To pre, pre prípad, že sa objaví človek, ktorý, ktorému záleží na to. Takže to je, to je tá jedna vec. A tá druhá vec je, že čo presne by sa stalo, keby Sulík povedal, že chceme, aby si odval Matoviča a že. Okay. Stalo by sa to? to? Uh, hypoteticky, dajme tomu, že, že by k tomu došlo. Ja si neviem predstaviť, čo sa s tou stranou stane. A pokiaľ to, ako Fico nazval Pelegriniho zradcom, keď ho založil hlas, by bolo nič oproti tomu, čo by Igor Matovič robil svojej vlastnej strane alebo svojej vláde z poslaneckej lavice. Takže otázka je tak, že, taká, že či škodí viac ako minister financií alebo škodi viac ako bývalý minister financí za podmienok, že, že, by k tomu odvolaniu naozaj prišlo. Juraj Šeliga počas hit paradis Búrika, kedy sme boli teda svedkami dvoch uh, rokovaní, ktoré v podstate nič nepriniesli, povedal, že Eduard Heger práve podáva nadľudský výkon v tejto vláde. Takže klikoval? Alebo... Asi dal 1200 klikov na rozdiel od tisíc. A nevyzerá na to? Nevyzerá, nie, nie. Možno práve preto, že taký ľahký dokáže urobiť tých klikov tak veľa. Ale na kolenách, vieš? Že dámske? Dámske kliky to boli. A obedňu. No. nič. Je úplne pokojne možné, že ten Šeliga hovorí pravdu, že Heger naozaj podáva nad ľudský výkon a preto my von dostávame to, čo dostávame. Nám sa to nezdá ako veľa, aj tak všeobecne si môžeme povedať, že stojí to za prd, ale je možné, že to, pro, to praco, pracovať s Matovičom je nakoľko toxické, že aj ten výsledok, ktorý vidíme, je vnímaný zvnútra ako úspech. Hmm. Čo je ešte možno horšia predstava... Než, než to, že tam Heger robí tie kliky. Tej, aha, čo sa nám podarilo. <laughs> Také krásne podmienky. Krajina ide. Tej, toto ešte včera nebolo. No. Hej, čo sme bolo zbuchali. ich 20. <laughs> Ale nie, podľa mňa to, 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 to desatoro, tých 10 podmienok, podľa mňa bolo kľúčové. Bolo to kľúčové, aby ich bolo 10, lebo Veď sa hovorí o mesiářskom komplexe. To je samozrejme. Uh, pána ne, ministra financií. A... Nemohlo ich byť sedem, to by bolo hriechov. To, to by sa odvolávalo na hriechy. No. A tri sú málo. Mm -hmm. To vyzerá, že nad tým ani nepracoval. Inak, ale nie je to prekvapivé, že práve s týmto počtom, že sedem hriechov neprišli vtedy, keď chcel pán predseda, predseda vlády Eduard Heger vlastne zostaviť nejakú komisiu, ktorá by rozhodovala o tom, že či sa k sebe koaliční partnery správajú dobre? nebola to premeškaná šanca? No, myslím, že teraz, až nás niekto od nich sleduje, tak už si píše. <laughs> Romy oni nepotrebujú komisiu. Oni, oni potrebovali, a to ja som prekvapený, že s týmto teraz nikto neprišiel, o, oni by potrebovali manželskú poradňu. Sulik s Matovičom. O, nad tým sa zatiaľ nikto nezamyslel. Bavili sme sa o všelijakých komisiách a hentaký taký návrh a nechodili by hentam, tam. Prečo nie tu do manželskej poradne? lebo majú veľmi podobné, akorát troška na inej úrovni, problémy ako Bars, ktorá to rozhádá na domácnosť, že no do mňa furt iba drbe, no tak ale pán 6-percentný a podobne. Takže... <laughs> Možno keby sme už dávno uzakonili registrované partnerstva, tak sme mali odborníko na to, ako poradiť dvom mužom, nech prestanú do seba skákať a nech sa upokoja a nech si to vedia zariadiť. Nestalo sa, ale ja, ja, ešte tomu, ja ešte tomu dávam šancu. Možno, že keď nás tak ale myslím si, že také zlaté pravidlo pravidlo manželských poradní je to, že medzi tými dvoma manželmi nesmie byť absolútna nenávisť. Nikde tam na počiatku by mala byť láska. A to by sme podľa mňa hľadali veľmi dlho, hmm. lebo na začiatku to bolo vlastne veľmi utilitárny vzťah. Sulik si založil stranu a povedal Matovičovi, poď tam dozadu, ťa naložíme. Za Do sa zmestiš. Za inzeráty v regionálnych novinách. Inak tomuto aj ma zaujalo, ako sa stále vlastne opakuje, opakuje teda, najmä pán Matovič ho teda opakuje ten narratív, že on platil najväčšie živnostnícke dane. Možno sa do vám zle, ale má on vôbec možnosť vedieť, kto platil aké dane zo živnostníkov? Ja, ty si živnostník. Ja neviem, aké kto platí dane. O... Čo robíte zle, pán Trnka? <laughs> O, neprepísal som svoje majetky na mažolku. Zjavne tam bude problém. A učlomníc vieš na povale? O, <laughs> nemám povalu. Mne sa nedarí tak dobre. Ale že aj teraz môže vôbec mať minister financí prehľad o tom, že kto platí aké dane? Nebolo to iba niečo, čo z neho len tak vyletelo a to... neprikladalo žiaden no. druhý význam tomu. Ale nie, toto, toto je nejaký narratív, ktorý sa objavuje roky, rovnako to, ako že on bojoval proti mafii. Možno ten, čo platí daný rok najväčšie dane, dostane od daňového úradu pochovalný dopis. <laughs> alebo diplom. Inak, veľmi dobre, Igor, veľmi dobre. Ne, ďakujem. ďakujem. Neprišiel finanč, z finančnej správy taký list, že teda mi veľmi pekne ďakujú, že svedomí to platím dane. Tak som sa tak potešila, ale bol to prvý list takýto, ktorý mi prišiel za roky rokúce. Takže no, ale obávam tak, sa, že aj posledný. Normálne poštou, no, doporučenie. Pozor, On prišiel v červenej obálke, ktorú Jebol mi dali. Bielej. Fakt. No, áno. no mňa, mňa skoro mizere rechytilo. V, v nečakanú dobu mi príde niečo z daňového úradu. Žltý lístok, musím ísť na poštu. Tam mi dajú obálku s tým, s tým žltým páskom. Ja už si vidím klepeta na rukách, že som nezaplatil nejakých 50 centy, čo mi za 10 rokov napuchli na nejakých 10 tisíc. A že idem do basy okamžite. Ja to otvorím. Tam prvé lajstro, že oznámenie otočím, oznámenie o, o takom, o, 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 správaní pri platených daní. Otočím ďalej a tam napísané, pán Trnka, vy veľmi pekne platíte dane, my vám ďakujeme <laughs> len tak. Takže aj vy ste Ale ho dostali. To malo takú dramaturgiu, <laughs> že ja už som sa dvakrát išiel vešať na hrušku. A inak toto, lebo mne zvýzdvíhava poštu, poštu moja mama, keď mi takto niečo príde, príde oficiálne, keďže mi to chodí na domácu adresu a ja som lenivá ísť do Karlovky oficiálna verzia, nestíham, lebo mám hrozne veľa práce. to je, je dobre povedať? To ostane medzi nami. No? <súrť> <súrť> Nie, mám veľa práce. Ale, ale teda, akože tak vyberám mi poštu mama a ja si pamätám, ako nám 4 krát volala kvôli tomu, že tebe A ja som to nestihla dneska, lebo oni tam iba dve hodiny boli, lebo stále tá pošta funguje v nejakých... Lebo tie inštitúcie, mám pocit, potom covid -e, tak nejak akože sa vzdali. No asi nemajú na sklade aviváž, tak nechcú otvoriť. Na pošte? A to mi príde taká výhovorka. ako Prečo? Však keď... majú na pošte a, a vyváž. U Aj nás, nás majú. A vyváž, stieracie no. losy a, a, a... kávovar. No, a ešte školské potreby. <laughs> ja premyšľam, ako dlho som nebola na pošte. Natália, už asi 10 rokov vy máte <laughs> veľmi dobrú maminku. <laughs> Nie, ale že tak u, mojej mamy toto vyvolalo presne ten istý efekt, že preboha, čo ti to prišlo, čo ti to prišlo a teraz, no ja už to tu mám a je, že, veď tak to otvorne. A ona, že no dobre, tak ja, oni ťa chvália. Lebo <laughs> mám sa naozaj, že vydesila, lebo nažicky, že prišlo ti niečo zo zdravotnej poisťovne, prišlo ti niečo zo sociálnej poisťovne, ale nikdy tam nebol report tých ostatných ľudí, tak ja naozaj, akože sa od, od toho, kedy to naposledy zaznelo tých pár dní dozadu z úst uh, pána, pána expremiéra Igora Matoviča, tak ja stále rozmýšľam nad tým, že kde on na tento údaj prišiel. No takisto ako prišiel na to, ako hrdinsky bojoval s pandémiou, ako všetkých mafiánov chytí pod krkom. Je to, vyplýva to z jeho presvedčenia a čo všetko robí najlepšie a to je približne všetko. A ostatní to môžu robiť len horšie. Čiže inými slovami, čo sa babe zachcelo, to sa babe prisnilo. <hým> ale, o, ale čo to hovorí o stave našej krajiny, že keď, kedykoľvek sa ti ozve štát, tak máš pocit, že si spravil niečo zlé. No, lebo neozýva sa ti len tak, že aby ťa pochválil. To bolo naozaj prvý raz, čo ma štát pochválil. Hmm. Myslím, to, možno si, že to, Má to to Ma to vydesilo. Čo zase chcú? <laughs> lebo ako, no keď niečo príde do, poruč do poručenia, alebo respektíve akože do vlastných rúk uh, z, z, akejkoľvek štátnej inštitúcie, tak to akože málo kedy... A uh, no to problémom. No. Znamená osla oslavu čohokoľvek. Húra, budem platiť vyššie preddavky. <laughs> <laughs> Ale ako si myslíte, že sa budú teda vyvíjať tieto kandidátske, uh, kandidátske miesta, kto by podľa vás bol vhodným kandidátom na jednotlivé rezorty? Teda pán Vašečka no mňa, uh, bude skolanom... zrejme teda dominovať školstvu. Boris Kolar včera ešte pripustil, že je možné, že všetky štyri ministerstva, uh, ktoré sa uvoľnia po SAS, hoci jedno teda bolo anektované čiastočne uh, pani, pani Kolikovou, uh, kto, kto, koho si tam vy viete predstaviť? Je tak, aby veselo bolo. Mhm. Tak ak, môžeme, ak by sme mohli uvažovať s tým, že Olano dáme preč, sme rodina, tiež dajme bokom, ostáva nám za ľudí, tam sa mi tiež nikto nepáči. Neviem. To bolo veľmi rýchle. <laughs> No pozor, ale ono, keď sa v kuloároch sa hovorí o tom, že by teda do, na spravodlivosť e, mohol ísť e, pán e, Holy rodina, To je ten človek, ktorý teda prepisoval to nájomné bývanie. Niekoľkokrát sa to upravovalo zároveň, aj keď chcel teda e, zákon o verejnom obstarávaní, tak tiež to nedopadlo úplne nápravu. Ja neviem, či pán Holý je škodná vedome alebo mimovoľne. <laughs> Ale ja si naozaj ešte krajne aspoň rozumiem, že je to posledný krížiak a teda tie kríže ho musia hrozne voleť z toho, jak tento svet vyzerá, tak robí svoju, svoju medvediu službu nám všetkým. Ale priholom, že čo je toto za káder? To je on naozaj... je veľmi mysteriózna postava, on je ako kuržák z X. On vyzerá ako človek, ktorý väčšinu dňa presadí v tmavej miestnosti a potom vyjde s nejakým návrhom, ktorý je absolútne zlý. Keď nech sa na to pozrie akýkoľvek odborník, ale on je ten typ človeka, ktorý ani nemôže, nemusíš vidieť, že, že je to on a iba vstúpi do miestnosti a máš také pocit, že stalo sa niečo. Nie, niečo ako sa ochladí. Vyš čo on možno, on mož, on mne, na mňa on pôsobí ako človek, čo je veľmi sčítaný, čo veľmi rád číta, bohužiaľ nie je asi tie návrhy zákonov, čo predkladá. <laughs> No. Inak toto klesanie teploty, to sa kedysi, kedysi tak hovorilo, hovorilo o tlačovkách smeru. Že keď napochodoval smer smer do miestnosti, tak vlastne akože klesla, klesla teplota v tej mm -hmm. tlačovkovej miestnosti. Ale pri miestnosti. Palagrinim stúpla, nie? To neviem. Oni majú takú malinkú na tej hlásackej základni, oni majú takú malinkú tlačovú miestnosť a teraz to tam zvyklo byť také celkom, ako Počka... sa niekedy hovorí, že niečo je vybývané, tak tam to bolo také vydýchané. A na Sumračnej? Či kde? Nie, nie, nie. nie, hlasu. nie na, je hlasu hlas. Už. A kde, kde má hlas z centrálu? Do, v centre mesta. Áno. Áno, áno. No tak to majú peniaze potom. Nemajú, lebo väčšinou čo si naškrapkajú. Je, tak, aha, tak majú malú miestnosť. No. Majú malinkú takú miestnosť a <laughs> je to tam také, to zvykne to tam byť také stiesnené a najmä teraz v lete to tam teda zvyklo byť aj také trošku vydýchané. <laughs> Hoci teda ventilátory a tak... Bo, boli zápojené, ale je to skôr tak ako, že menšia miest, miestnú ostka. Mm -hmm. Smer SD má také o, o mnoho veľkorísejšie tie tlačovkové priestory. Bývala škôlka alebo nejaké centrum voľného času alebo čo to je. Alebo výmeníková stanica? Nie, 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 to by bolo menšie. Toto je regulérne tam. Je to uh, taká väčšia, väčšia budova, väčšia, taká, no. taká, aj možno taká mala, ma, nižšia dominanta tej Sumračnej ulice. Tak ona sa tie tlačovky... Do, nižšia <laughs> dominanta je... Veľmi, veľmi pekné slovné spojenie. Medzi, medzi tými panelákmi no. je to taká nižšia, taká dominantná nižšia budova. Ja sa nečudujem, že počas tlačovie smeru klesala teplota, lebo keď ako náhle vstupí do miestnosti duša Luboša blahu, tak cítiš chlad. A... Ja pot. <laughs> no, aby sme sa vrátili k tvojej pôvodnej otázke, Napríklad ministerstvo zahraničných vecí. No, ja som nevedel nič o Ivanovi Korčokovi deň predtým, než tam nastúpil. A asi, asi väčšina obyvateľov Slovenska? A vyklú sa z neho človek s presvedčením na správnom mieste. Kto vie? No, ona tá vláda aj pri pomoci Ukrajine, aj pri, aj keď to bol ťažký pôrod, ale podpise obradnej dohody, vyzerá byť nastavená na správnu svetovú stranu, takže podľa mňa stačí, keď tam bude nejaký človek, ktorý bude vyzerať dobre a hovoriť svoje repliky v správnom poradí, tak môže byť dobrým ministrom zahraničia. pri tej spravodlivosti no tam aj tak bude vždy záležať na tom, že ako sa sme rodina postaví k dokončeniu súdnej reformy, tak pokiaľ sa k tomu postaví, tak ako keď Spred, mali prejsť tie pôvodné zákony, tak asi je to možno aj jedno, takisto, že kto tam bude. Je to veľmi ťažké s tými ľuďmi, pretože hm, doteraz sa nikto neprofiloval ako možný nástupca, aj čisto kvôli tomu, že dva mesiace nikto neradal s tým, že bude treba, aby sa profiloval ako nástupca. Lebo oni si, ak, tie dva mesiace, oni si fakt mysleli, že až ak to, to sa musí nejakoutriasť, hej. Akurát sa Nebojte toho... sa nevestičky. Srdcom spolu. No. Tak nikto z nich nevyzerá byť pripravený na to. Aj podľa mňa preto pani prezidentka povedala, že si vypýtala od predsedu vlády Jasný postup, ako bude, <laughs> ako bude postupovať v prípade mečnej vlády, lebo on je to nevedel povedať no. počas toho stretnutia. Keby to vedel povedať, tak sa nepýta. Ale on nevedel, čo znamená, že nad tým ani nerozmýšľal. A to bolo inak tak zvláštne, lebo, lebo ja som bola v paláci, práve keď bola, bol, bolo, bola táto tlačová, tlačový briefing, respektíve vyhlásenie tlačovej pani prezidentky. Uľa. No, som bol zrovna vtedy, ne, som, Z, bol som, zrovna vtedy som bol doma. Stáva sa som bol doma. A my sme tam vlastne čakali v takej tej zadnej miestnosti, kde teda mávajú tie tlačové briefingy hostia, ktorí sú pozvaní do paláca. A po, podľa pôvodného programu sa mal teda prihlásiť k slovu aj uh, predseda Národnej rady a predseda vlády. Ale nestalo sa tak a, a zmizli. <súr> veľmi, veľmi tak rýchlo. No po otázi o 40 minút. Keď nevedeli odpovedať na otázky pani prezidentky, ako mohli vedieť odpovedať na otázky novinárov. Tak radšej odišli preč. Ale tu sa nie úplne vždy zvykne odpovedať na tie, na tie novinárske otázky. Ale ja zvyknú zvykne... sa sa možno klásť a to by, to by stačilo. <súrť> To je pravda, klas vykneme, naposledy to bolo zúfalstvo, teda potom v Oriku práve. A hlavne Keď... Eduard Heger zjavne má problémy so sluchom, lebo ak sa nemýlim, tak dva mesiace dozadu mu Richard Sulik povedal, že odstúpi a povedal niekto niečo. Ja, ja. Poču... ja som nič nepočul. <sí�> <sí�> ja som po, že, možno odstupí. Určite odstupí, neviem teraz. Je to jeho Ale to len tak vyprával. Mysl myslíte si, že si Eduard Heger reálne myslel, že SS blafuje? Myslím si, že Eduard Heger o, si myslí niečo až potom, o, po čom mu o, má výmenu názorov s Igorom Matovičom, kedy mu Matovič vymení názory. <laughs> Ale myslím, že dvojka, raz by mohli bojovať proti zločinu. Naposledy sa nám do titulku dosta... Mali šancu. <laughs> sa nám do titulku dostal žid 21. storočia, ktorý má doma Evu Brownovú. Mm -hmm. To bol výrok pána Adamyho, že ho prekvapuje, že ten, čo sa prehlasil za žida 21. storočia, má doma Evu Brownovú. Počkajte, teraz mi to ušlo, kto je Matovič je? Kto je Žid 21. On o sebe že, on on o sebe hovoril, že, to, hovoril, že, že novinári mm-hmm. z neho spravili ja 21. To bola taká sprostosť do neba volajúca. Tak si zrovna v tom moment nevedel vymyslieť, tak povedal toto. Takže teraz vlastne máme ďalší titulok, že Heger, teda premiér Edward Heger si niečo myslí v momente, kedy dojde k výmene <laughs> Ja tento raz milý prenechám titulok môjmu spoludiskutujúcemu. No ešte to ani není ne, môj vtip. to si. ešte od Brežneva sa hovorilo. <laughs> Fakt? No jasné. To sa to bolo to s Dubčekom. Tuším. Klasicky Trnka chodí s 30-ročným materiálom. Jak <laughs> nový? Jak nový? Toto je ešte starší šek, to je záležené. Tak v prípade nás, Elevo, novinárských... 50 rokov starých. Mm. Od pražskej jary. Si sa prekonal. Ja Ale archivár, archivár... Ja ob, archivar, objavujem, archivar. Ob, objavujem nové veci smerom dozadu, je to ďaleko väčšie švanda, jak dopredu. Ako by ste privítali vznik nového politického subjektu, ktorý by mal byť konzervatívnejší, teda podľa, podľa toho, čo sa povráva, a, a mohol by za ním byť... A konzervatívnejší ako kto? A mohol by za ním byť Mikuláš Durinda. No a podľa toho, jak za ním bude. Lebo pokiaľ to je tak, že Nikolsonova nevie úplne čo so sebou a dá si tam jak medailon toho Durindu, tak je to ďalšia uh, taká tá produktová strana, alebo jak to nazvať, strana výťahu pre jedného človeka. Ja dúfam, že na to pán Zurina Ale neskočí. nie, vy si myslíte, že pani Lucia ďurižný Nikolsonová by chcela byť opäť akože kandidovať napríklad v eurovoľbách? No na to, že nerobí nič, dáva dosť veľa rozhovorov. Väčšinou dávajú rozhovory ľudia, ktorí robia niečo, nie? Nie, nie pravda. <laughs> aj, aj, my tu sedíme, pozri sa, Té rozpráva pravda. sa s nami. A čo sme urobili? Vy ste to ale kvôli humoru. Nie, bože môj. <laughs> ja si myslím teda, že uh, posledné, čo potrebuje uh, Slovensko, je nová strana. Myslím si, že to, čo potrebujeme my všetci, je nejaká stará strana, ktorá už má svoje štruktúry. A že pokiaľ pokiaľ, predsedovi, pokiaľ predsedovi zahrabe pokiaľ uh, tak je schopná ho odvolať. To Taku nemáme v, no, nemáme. Nemáme starú. Máme progresívne Slovensko, tam sa tých predsedov vymenilo trošku viac asi, než sme zvyknutí. Podľa niektorých až príliš? A, áno. Tak ale áno, tak... konečne tam o, pán Šimečka, aby ukázal, že naozaj progresívna strana si vie za svojho predsedu zvoliť bieleho muža. Heterosexuála. To, to je významný krok vpred. Možno, to, možno, je to len, možno sa ešte ukáže, že to není úplne tak, vieš, že... že... nie je ani biely, ani Príde, príde ani prídu voľby a tada som homosexuál a pochádzam z Ázie. <laughs> <laughs> Neviem. To by bol ale jeho otec veľmi prekvapený, si myslím, keby sa toto dozvedel. No. No. A žena jeho, jak by bola prekvapená. KDH by mohlo, akože však my už tu máme pomerne konzervatívnu stranu, prečo, nikto, prečo, prečo sa nespoja s KDHčkou, nech máme aspoň jedného nepriateľa ne, ne, rozdrobených každej strany. No, možno sa spojí uh, Kresťanská únia s uh, KDH, lebo práve som sa snažila vypáčiť z pána Majerského, ktorý teda predseda KDH, toť včera som sa snažila z neho vypačiť, teda, že či je pre nich Kresťanská únia prírodzeným partnerom. Povedal, že v niečom sa zhodujú, v niečom nie. Keď som sa opýtala, v čom konkrétne, tak odmietol odpovedať a v určitom momente tam nabehla jeho hovorkyňa, ktorá ho začala akože vehementne ratovať, že mhm. oni majú iný program. Čiže v podstate som sa nedozvedela odpovedť na túto otázku. A to je v peknej tradícii predsedov KDH, hmm. ako Figel, Hrušovský a podobne. <laughs> že ich hovorky neratujú? Nie, že ich hovorky neratujú, ale že položíte otázku a on vám na ňu odpovie tak dlho, že zabudnete, čo ste sa pýtali. <laughs> Toto ale nebol ten prípad. To bola veľmi krátka odpovedť, teda, že on to nechce komne a nechce Musí vynášať. sa zabehnúť, dajme mu čas. Dajme mu je čas. tam len dva roky. Či <laughs> Teď možno... není zvyknutý na záujem médií, to zase nehovorme, Aj. lebo tým, že KDH sa dostalo do parlamentu, tak uh, mali mm, trošku väčší pokoj, než by mali mať. Ale raz možno bude mať skúsenosti s politikou. Raz možno áno. Ale myslíte si, že KDH by mohlo byť tou demokraticky umiernenou stranou? To v rámci od toho, tej či konzervatívnej linky, toho, to myslím. To závisí od toho, či k sebe príjmu taký krásny materiál, ako je v Kresťanskej únii, alebo nie. Lebo ako tak nákladok, pozor, Kresťanská únia KDH... sa povráva teda, že mala ísť pôvodne na kandidátku rodina. Uh -huh. len sa im nepačili ponúknuté pozície. Ne, na ja, tej si ne, ja si nemyslím, že akákoľvek strana, ktorá má priamo v názve, sa povráva teda iba. Že je Kresťanská sa tá jedným dýchom považovať aj za umiernenú. Je to veľmi ne nejde dohromady. Aj umiernená tým... SDKU dovolila podpísať zmluvu s Vatikánom. Keď sa, keď sa spoja s kresťania, nestáva sa veľa dobrých vecí. Na, na politickej úrovni. Teraz nehovoríme o všetkých ano. tých dobrých kresťanoch, ktorí robia dobrú prácu, či už na hraniciach alebo aj vnútri v krajine. Hovoríme o tých ľuďoch, ktorí majú moc a majú káčko v názve. Ano. Z pravidla to býva tak, že pred voľbami nový zákon, po voľbách starý zákon. <laughs> ty, dnes, ty dnes titulkuješ ako na bežiacom páse. Ten je môj, ten je môj. <laughs> Ďakujem. Ale ne... A nie, nie, nepotrebujeme ďalšiu kresťanskú stranu. Ja si tiež myslím. No my už ju máme. Kde? No veď kresťansko-demokratické hnutie tu je roky, roky. Kresťanská únie no, no. tiež je tu. Áno. Sice sama by tých 5% nedala, najpravdepodobnejšie, ale teda vždy sa k niekomu tak akože náchomejtne. Áno, Anka Anke a už tu máme oh, <laughs> kresenskú kresťanskú úniu. <laughs> Je tam manka pani teda Záborská v kresťanskej únii, dobre. Ona je Potom Ešte, ešte kresť, máme, máme o, krídlo veľmi bojovných kresťanov u LSNS, myslím. myslím, tam kufovci. S sú to bojo bojo bojoví kresťania? No tak zmlátili nejakého farmára, podľa mňa sú hodne bojovní. A ale takto, sú to kresťania? Kresťanom je pokrstený človek, ktorý, a obzvlášť teda, keď o sebe vyhlasuje, že je kresťan, tak je Nemôžeme my tu rozhodovať. Ja pre boháte nena... aby som rozhodoval, či pán Kufa je dobrý kresťan, alebo není. Ja to berem tak, že on hovorí, že je, tak ja si hovorím, no, možno toto drieme v každom. Netrpia týmito extrémnymi kresťanmi práve taký tí... ty Umiernený kresťanie, hoci teda túto podľa Mateja... No, ja by som chcel vedieť, čo to znamená umiernený kresťan. Že? Či umiernený znamená, že nepredkladá legislatívnu iniciatívu z pozície veriaceho, ale... Alebo čo, neviem, neviem pochopiť význam tohto slovného spojenia, čo je to umiernený kresťan v slovenskej politike. Hlavne podľa mňa, keď je niekto umiernený kresťan, tak neleze do politiky s tým, že je kresťan, pretože je to súkromná, jeho súkromná vec, bere to ako niečo, čo je pre ňo dôležité, ale predsa štát máme spravovať, jak si, nadkonfesionálne. Aby bolo dobre všetkým, nielen kresťanom. A dialo sa toto niekedy? Čo? Reálne, že by sme tak... No, ja Boli ja myslím, naozaj že... sekulárni? O, ale áno. Chvíľu akože to vyzeralo celkom slušne. Kedy? No, do zmluvy s Vatikánom. <laughs> A ako si vy spomínate na, na Mikuláša Zurindu? Prvé volebné obdobie to bolo pocit obrovského víťazstva. Napriek tomu, že s ním vo vláde bol Migaš. <laughs> a to druhé volebné obdobie už bolo, už bolo také skôr taká, taká únava z Matrián. toho, Zurindu, z toho dzurindu, lebo už sme si navykli na to, jak rozpráva a kedy, povedzme, múti vodu. A tak už, a on už mútil vodu hodne, lebo nedá sa úplne vládnuť menšinovo bez toho, aby tam neprebiehali v pozadí nejaké kšefty. No a nakoniec to bolo završené slávnym spisom Gorila, ktorý veľmi teda znechutil aspoň mňa voči SDK, ale však aj ostatných, lebo mal, následkom toho mal Fico jednofarebnú vládu. A, a pritom, keď niekto vyčísloval vy, tie grafy, toho, čo sa pokradlo počas gorily a toho, koľko stál Skytall Trebars, a boli to milióny versus miliardy. Čiže ja som tak spätne už začal k pánu Dzurindovi cítiť úctu, že áno, vládol trošku príliš pragmaticky, ale ako hovoril jeho minister financí Ivan Mikloš, dokonale nepriateľom dobrého. Nebol on práve tým umierneným kresťanom? No opäť sme pri tých zmluvách, ale ja na to posúdenie asi... No hlavne ja som mal, keď vznikla prvá vláda, tak ja som mal 13 rokov. Čo znamená, že ťažko mne sa vrácať do tohto obdobia. Ja som tiež hovoril, zachraňme Markizu a... a možno nebolo treba. <skrý> <skrý> Takže kde sa to zle hodnotí z pohľadu toho, čo som si myslel vtedy, lebo nemal som dobrý mozog na to, aby som si myslel niečo rozumné. Keď sa na ňo pozerám dnes, tak... Aj keď človek sleduje jeho nedávne rozhovory, nech už to bolo kdekoľvek, tak už len to, že vie povedať tri vety za sebou, ktoré dávajú zmysel, je niečo, pričom človek sa trocha pozastaví, pretože sa to nedieje často. Na druhej strane za jeho vlády bol ministrom hospodárstva Jirko Malcharek. A to je také, že sú tam... No, Áno, áno. Je to pravda. Takže keď, keď, sa bavíme o tom, že Richard Sulík podal demisiu a uvidíme, kto bude novým ministrom hospodárstva, ja dúfam, že to nebude druhý Jirko Malcharek. Viete si predstaviť, že by mohol byť ministrom zahraničných vecí, teda po tom, čo sme sa venovali pánu Korčokovi, napríklad taký Derdi Dimeši? Prečo si tu rozprávame <laughs> takéto hororové príbehy? To je normálne, že človek násunutý od Orbána, piata no, kolonači, jak sa tomu hovorí, že agent Orbánov tuto, ešte v parlamente ho máme, lebo Igor Matovič má výborný talent na to, jak si vyberať ľudí do strany. To naozaj. Uh, tak uh, prosím, Gjerdiho, Dimešiho, nedávajme mu nič. Nič, len s Bohom. No. No, Georgi je je hlúpy človek, podľa mňa. A dúfam, že o, mi nedodie nejaká obalka, že aby som sa dostavil niekam. Keď... Napríklad na <laughs> Naka? A to uvidím jeden príklad. Keď o, nedávno sa dostal do parlamentu ten návrh zákona o, o takých a onakých vlajočkách na budove na verejných budovách. Ten už si ale osvojila pani Anna Záborská. To preto... je, to je v poriadku. Čiže ona on si, si aj osvojil... prejde. Lebo veď už aj pani Anna Andrejová z nový, kolegyňa pána Grendela, ešte z čas, kedy bol pán Lipšic. No dobré, Ministrom ale... predsa povedala, že pokiaľ by to nepodával pán Dimeši Starabom, tak ona za to zahlasuje, lebo... No ja, ja som iba naražal na jeden jeho rozhovor, kde, kde bola táto téma na pretrase a on povedal, že otázka bola, že tak a čo potom s krížami, že kríže sú tiež symbolikou niečo, že týka sa ich to takisto. A on, že, že nie, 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 pretože ako viete, tak v ústave sa píše o cyrilometodskej tradícii, takže to je v poriadku. A dve odpovede na to povedal, že viete, môj návrh zákona je absolútne v súlade s ústavou Slovenskej republiky, pretože v ústave sa zavezujeme k tomu, že oh, nie sme viazaní na žiadne náboženstvo. Pokiaľ toto dokáže povedať človek behom troch minút a takto si protirečí, tak ja od neho neočakávam vôbec nič rozumné a dúfam, že si to uvedomujú aj ľudia, ktorí budú rozmýšľať nad tým, kto bude novým ministrom zahraničných vecí. Ha, možno si práve povedali. <laughs> ja dúfam, že ha si hovorí veľa divákov, keď toto pozerajú. Ale viackrát za sebou by som povedal. <laughs> ha, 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 ha. Jerry Dimeši je človek, ktorý si myslí, že momentálne osud slovenských Maďarov alebo maďarských Slovákov je v jeho rukách. A nech si to myslí, ale dúfam, že tam to aj niekde končí. Koho si viete predstaviť na ministerstve? To budeme mať spravodlivosť, hospodárstvo, školstvo. Tam teda... Viete si predstaviť niekoho vhodnejšieho ako pána Vašečku? Ho, no, mnoho ľudí si viem predstaviť ako vhodnejších. Ale ako spomínam, je tam nejaký ten problém s tým personálnym obsadením, ktoré tam e, s kádrami je problém. V hen tých troch stranách, čo tam zostanú, je problém s kádrami. Ale to ich doteraz nezastavil? Áno. Bohužiaľ čo k tomu mám povedať. A ešte vnímam ako veľmi pomerne príčetných Žitňanskú so Šeligom, zo so za ľudí, uh, s prižmúreným okom minimálne to není sú úplne výmety, čo pri Vašečkovi Záborskej, teda pán Boh odpúsť, ale týchto ľuďoch božích mám ten pocit, že tam majú vyluxované v tej hlave. Hmm. Čo vy viete si presvedieť nejakého adepta z týchto troch strán, ktorý by dokázal zastrešiť teda tú spravodlivosť, to školstvo, no, hospodárstvo? Ak, tak mi je známe, tak nielen SAS má zostavenú stranu z odborníkov na jednotlivé oblasti. Majú tam človeka na, na školstvo, človeka na obranu, človeka na hocičo. Neviem, kto sú títo ľudia v jednotlivých stranách ostatných, ale predpokladám, že nejakí sú tak uh, možno niekto z nich, ale ťažko povedať. Neviem sa baviť o konkrétnych menách. Ešte ministerstvo uh, školstva uh, by mohla viesť Romana Tabak, lebo tam je aj šport. To by bol gól, nie? <sík> Bola teraz na vláde, ale teda kvôli uh, zákonu, ktorý má teda pomáhať tehotným ženám. Hrať tenis? Nie, nie, nie. <sík> Aha, dobre. <sík> nie, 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 práve tam dala tú fotku, kde je vedľa... Romana Mikulca a doležala a teda ako adresovala tú hmm. výzvu uh, Richardovi a Igorovi. To teraz akože citujem z toho, z toho jej statusu, ktorý zverejnila. A pod to jej práve Jana Bytociganikova napísala, že či si uvedomia, že na tej fotke vedľa nie, nie sú Richard s Igorom, lebo naozaj tam, tam bol pán minister vnútra. Pretože tam bol minister podprsenkone. Nie, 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 nemala veľmi slušivý kostýmček, veď hmm. ona zase akože veľmi dobre vyzerá tu si aj taká je udržiavaná. Toto by minister školstva? K. Ministerka, pardon. No len za, za ľudí nám asi z tohoto výberu aj vypadáva, lebo... Za ľudí vypadáva z akýchkoľvek výberov. Už dlhý čas. A naposledy vypadne v ďalších voľbách to je dosť pravdepodobné podľa tých teda prieskumov preferencií, ale, ale lebo hoci teda pani Leščáková sa tiež počas hitparády na tiež tak aktívne teda dušovala, že oni budú vyžadovať ďalšie, ďalšie ministerstvo, tak pán Kolár je odkazal, že budú radi, ak si udržia to jedno. <laughs> Pravda. A takto si on získava ženy. Musíš ukázať. Teda, Kto je tu pán. Kto je tu predseda. Národnej rady. A svoje vlastnej strany. Svoje vlastné rodiny. Funkcie sa budú rozdávať po politickej linke, Inak to nebýva. Inak to, Podporne, nebude. to nebude. Tým si môžeme byť istí. Takže to teraz má sme rodina 20 členov v klube, takisto ako SAS. Bude veľmi silná, a, ale neviem, či by nemuselo prísť k nejakému upraveniu koaličnej zmluvy tak, či tak, aby sa, aby došlo k nejakému preskupeniu lebo však teraz sa počíta so štyrmi stranami, zostanú iba tri. A bude sa robiť určite nová koaličná zmluva, ne. ale tá by sa robila, myslím, že by došlo k nejakej zmene aj za predpokladu, že by SAS zostala. By sa riešila nová koaličná zmluva. Myslím, že ďalej sa nedostane. Škoda tých dvoch mesiacov, už to mohlo byť hotové. <laughs> ale veď za tie dva mesiace vznikli týchto, toto desatoro. Máli sa vám? Ja to skôr za, dve hodiny, ale... <laughs> mali. <laughs> Odkazali by ste niečo našim, našim drahým, drahým uh, vládnym činiteľom? To už urobila Dorota Novatová, ja si nemyslím, že dokážem to povedať <laughs> um... o mnoho horšie. O mnoho horšie? No, také príliš všeobecné na všetky strany, ja myslím, že tu je vinník jasný. A je to... Volič. Nie. Áno, v prvom rade určite, áno. Lebo tak pokiaľ volíš politika podľa toho, aké pekné video natočí predvýlovkaný, to je podobné, keď si hľadáš ženu podľa toho, jak zahrala v porne. V oboch prípadoch, v oboch prípadoch skončíš s peknou štetkou. A tam sme teraz. Čiže volili sme marketingovo, tak máme... Nám prišlo niečo zvyšu. Ja... Ako o mne ľudia vedia, ja som človek nádeje. A... Také naše slniečko. Slniečko nášho kolektívu. Takže ja mám, ja mám nádej, že no, nejak tie vzťahy sa budú musieť upraviť a možno, že nemusíme byť úplne skeptickí v tom, že sa ich podarí upraviť nejakým racionálnym spôsobom, aby k tým predčasným voľbám nedošlo. Ešte raz mi to povedz, prosím ťa. Bez tých, skús to previesť na klady miesto tých záporov. <laughs> že mám zúfať, alebo nemám zúfať? No, Ťažko teraz povedať, či minister financí na odstúpi. Lebo pri ňom sa veľakrát povedať iba slovo neviem. Ja, ja, fakt neviem, čo, čo sa s ním stane. Ale nech už sa s ním stane čokoľvek, tak tie tri strany vo vláde a je tam príliš veľa členov, ktorí si nevedia predstaviť, že toho ďalšieho roka a pol im bude prechádzať parlamentom niečo s podporou poslancov, od ktorých to nechcú, ako sú kufa, Taraba a ostatní. Takže budú, podľa mňa, veľmi tuho presviečať, aby vznikla nejaká forma spolupráce s opozičnou SAS. A ak k tomu dojde, tak môžeme môžem len dúfať, že budú taká opozícia, ktorá zastaví nezmysel a budú taký člen tohto zo skupenia, ktorá, ktorý, vďaka ktoromu prejdú dobré veci. No, ja by som len k tomu tak chcel dodať, že mnohokrát sa, mnohokrát tí ľudia z Olano hovoria o Matovičovi, že on je taký. A že to proste, on je taký. Iba, že toto my hovoríme o ľuďoch s nejakou poruchou, vtedy to sedí, o deťoch, senioroch, lebo naozaj tam není nádej na zlepšenie. A potom ešte o diktátoroch. A podľa mňa aj o Kaligulovi sa hovorilo, no on je taký. No lenže tí Rímania mali dosť slušnosti, aby ho po štyroch rokoch dobodali nožom. A nehovorím to ako nejakú výzvu ani nič, ale zamyslíme sa nad tým. Tak ja vám pekne ďakujem. Myslím si, že touto, tý, týmto zamyslením môžeme dnešný 24 podcast o politickej satyre a teda nejakom ro drobnom roustovaní našej politickej scény aj ukončiť. Čiže ja ďakujem Matevi a mu aj Samovi Trnkovi, že ďakujem. prijali moje pozvanie. Ďakujem. A ďakujem aj divákom a dúfam teda, že sme vás zabavili nejako doteraz.